E, na zdar všetkým, to som ja Michael a dneska mal byť stream s Radkom. Bohužiaľ Radko mi povedal, že dneska večer nebude mať čas, že sa potrebuje trošičku vyvetrať, takže dneska večer nebude sedieť pri počítači a nebudeme teda spolu streamovať GTAčku. E, odložíme to na niekedy inokedy, takže v skratke proste ako e, to je prvá, e, prvý oznam, Druhý oznam a ani ja dneska nebudem streamovať, omluvam sa za to. Potrebujem sa tiež trošičku proste ako venovať e, mysleniu na tie veci, proste ako a odpočívaniu trošičku. Zajtra ma vidíte vareného pečeného na tom streame, teším sa na vás. Dneska toho bolo fakt, fakt, fakt celku dosť. Sladiska serveru. Uh, Brutus dokončil systém repl, uh, rejsov tak, aby fungoval. Tak, aby sme ho mohli mať na serveri tento týždeň už a mohli s ním pomocou neho aj zarábať. Uh, takže, takže veľká vďaka Brutusovi. Bolo to veľa práce a ešte strašne veľa práce o čaká, pretože ten systém chceme v budúcnosti spúšťať cez telefón a nie cez tie trápne kruhy, ako to funguje momentálne teraz. Budem vysvetľovať zajtra vo videu. Um... Taktiež uh, Dexter začal pracovať na systéme sumo zápasov, dá sa to nazvať. Uh, viacero hráčov sa postaví do kruhu, všetci odsúhlasia, že áno, chceme ísť do tohoto eventu spolu, prosie, po, spustí sa event, teleportne ich povedzme na uh, helipad na Mazebanke a na tom helipade sa budú proste ako naháňať a vytlačať dole z tej platformy. Ten, kto ostane posledný stát na tej platforme a uh, pozráža všetkých ostatných, prosie, ako dostane nejaké to finančné ocenenie, ako a môžete ísť teda uh, ďalšie to kolo. Takže toto je, toto je skutočné skutočnosti ďalšia vec, ktorá vás bude čakať pravdepodobne už zajtra na serveri. Toto je ďalšie uh, vylepšenie, na ktorom pracujeme. Tretie vylepšenie, a to vylepšenie, prečo si dávam dneska pauzu od streamu a robím iba video, uh, je vec, na ktorej ja musím stále veľmi silno logicky uh, uvažovať nad tým, ako ju vytvoriť, tak aby nebola abuzovateľnou. Uh, jedná sa o Destruction Derby závody, inač povedané um, kruh, do ktorého sa pospavnujú auta, nejaký kopec smerom dole uh, a budú sa narážať a budú sa navzájom likvidovať. Uh, chcem vytvoriť nie niečo na ten štýl, ako bola hra Destruction Derby 2, kedy si ich dávno, pradávno, čo som hrával ako dieťa, na ten štýl chcem niečo mať práve v GTAčke. Budem musieť vytvoriť mapu na to, teda nejakú časť mapy, proste ako budem musieť na toto upraviť na tento účel. Už som pridal do hry auto, ktoré bude takéhoto charakteru, proste ako na toto rozbíjanie staré hrdzavé Virgos z GTA 4, možno si ho môžete pamätať. No a ešte uh, ma čaká vymysleť všetky tie veci, ako poprepájať prste veličiny toho auta, aby to auto sa rozbíjalo časom a tým pádom nestačilo vám byť AFK a vyhrať tým pádom, že sa nenarážete do iných hráčov. E, ako tým pádom nastaviť to auto, aby začalo horeť po určitom tejknutí proste väčšieho no, množstva damage a nakoniec aj vybuchlo. E, proste tieto veci e, taktiež proste toho, že aby ľudia to nehrali na pusy style, ako sa hrajú všetky hry v dnešnej dobe, že len utekajú alebo sa skovávajú. E, proste aby ani to nefungovalo proste, a aby tam bolo teda ten systém, proste, ktorý uh, nutí hráčov sa narážať. Pravdepodobne to bude vybavené proste, cez nejaké pridávanie HP, -čiek, proste, pri náraze do nepriateľa, do určitých zón, ale ako to celé nakladovať, a ako to celé vytvoriť, proste, a aké veličiny vlastne teda využiť uh, a pospájať, proste, ako to všetko budem musieť ešte povymýšľať dneska večer. Uh, ja preto si dávam pauzu, preto si pôjdem vláhnuť, preto pôjdem trošičku po nad tým pouvažovať a budem sa tomu venovať off stream. Takže jednoznačne ako zajtra, keď už bude server vytvorený a spustený a bude na ňom už uh, aj nejaká tá ekonomika, zarábanie týchto záležitostí ako, ako sú peniaze a týchto upgradeov pre auta uh, si odomykanie už takým tým, tým tým evolučným spôsobom proste toho hrania na tom serveri a už to nebude len taká shit show ako to bolo doteraz uh, tak samozrejme ako uh, si dáme už tam aj nejaké tuniace ako závody uh, nejakú tú nejacú súťaž, možno aj s Radkom, keď už teda zajtra by mohol mať uh, večer čas. No a uh, to je dá sa povedať proste môj ďalší report o našeho uh, pokračovania vo GTAčke. Uh, už sa to začína plniť včera, či kvedy proste ako sme nemali ešte nič, čím by ste mohli zarábať a možno už zajtra alebo pozajtra by sme mohli mať 3 až 4 rôzne systémy, uh, ktorými ktorými budete zarábať tie peniažky na tie auta a tými autami proste ako potom ešte navyše e, zarábať napríklad ďalej na ďalšie auta alebo dokonca už sa teším že e, cez ten ďalší víkend proste aj nové systémy možno, možno ktoré dovolujú prehrať to vaše auto ktoré máte. Takže to bolo všetko na toto video ja vám veľmi pekne ďakujem za veľkú podporu a veľkú priazeň voči mojemu serveru ešte raz sa omluvam za to že si dneska berem deň voľna nechcel som si obrať ale fakt sa cítim veľmi unavený e, zničený proste ako nevyspatý a celkovo v takej nálade skôr viacej nad niečím rozmýšľať, proste než sa snažiť byť zábavným, takže prepáčte mi. Uh, no a my sa vidíme teda zajtra na streame a zajtra s ďalším videom, v ktorom budem pravdepodobne už vysvetľovať, ako používať rejsy a ako zarábať na našom serveri. Uh, do toho videa sa zatiaľ majte a ďakujem veľmi pekne krásne všetkým 900 hráčom, ktorí sa preliali cez ten server za 6 dní, to je obrovská návštevnosť. A nehovoríme o IPčkách, hovoríme o Steamových účtoch, takže 900 reálnych ľudí. Wow. Uh, Veľmi pekne ďakujeme. Uh, to je všetko. Majte sa. Peace.